sulforafán sa zistilo, že má antioxidačné a protizápalové účinky. A to sú dva primárne príčiny všetkých chorôb. 98% chorôb sú zapričinené práve tým oxidačným stresom a zápalom. Vlastne nás chráni pred rôznymi zápalmi, aj pred chorobami, aj infekčnými chorobami a súčasne navodzuje apoptózu, to je tzv. Programovaná smrť, ktorá je veľmi dôležitá pri likvidácii nádorov a vďaka tomu vlastne on likviduje nádory. Volám sa Katarína Horáková a celý môj aktívny život som venovala štúdiu prírodných a syntetických látok s protinádorovou, antimikrobiálnou a antioxidačnou účinnosťou. Dnes sa zameriam na jednu látku, ktorá je moja milovaná látka a je to sulforafán, je to izotiokianát, ktorým som sa stretla pred skoro 60 rokmi prvýkrát. A čo je vlastne sulforafán? Sulforafán patrí medzi izotiokianáty. Je to prírodná látka, ktorá sa vyskytuje bohato v kryžatých rastlinách, to znamená v keli, v kapuste, v brokolici a najviac sa nachádza v kličkoch brokolice. Je veľmi užitočná a zaujímavé je, že čím ďalej, tým viac sa objavujú jeho úžasné vlastnosti, o ktorých vás chcem postupne informovať a majú veľmi užitočné, liečivé, ochranné vlastnosti. Mnohí sa ma pýtajú, ako som sa k tomu sulforafánu dostala. Tak úprimne povedané, bola som v správny čas na správnom mieste. Bola som študentka prírodovedeckej fakulty a chodila som na chemicko-technologickú fakultu k profesorovi Nemcovi do laboratória, ktorý nám prednášal mikrobiológiu. Tam som sa zoznámila s kolektívom, ktorí pracovali s izotiokianátmi, ako bol profesor Drobnica, Kristián, profesor Antoš, to boli organici, potom fyzikálni chemici, no proste úžasná skupina ľudí, ktorí skúmali rôzne vlastnosti izotiokianátov. Mne sa dostalo za úlohu po skončení štúdia založiť laboratórium bunkových kultúr. To bolo vtedy science fiction, by som povedala, pretože v Československu vtedy nebolo takto zamerané laboratórium. A mala som testovať na ľudských nádorových bunkách, ktoré boli izolované z jednej pacientky, aby som zistila, že či tie izotiokianáty ako sú účinné. A medzi nimi bol aj sulforafán, ktorý samozrejme vykazoval protirakovinové účinky. Sulforafán potom, lepšie povedané asi celý môj život, pretože spočiatku som pracovala s rôznymi izotiokianátmi a keď sme to chceli publikovať v Cancer Research, kde sa takéto publikácie uverejňovali, tak odmietli, pretože že to sú jedy, že oni to zatrieďovali medzi kyanidy. Áno, a to kyanidy sú skutočne veľmi nebezpečné jedy. Tak sa stalo, že tie naše výsledky potom sme uverejnili v časopise Neoplazma, ktorú vydávala Slovenská akadémia vied a bolo to ako pre výskum protirakovinového účinku zameraný časopis. Tam vyšla celá séria, 250 látok izotiokianátov som testovala, aj na antimikrobiálnu účinnosť, porovnávala, ktoré sú špecificky účinné len na ľudské nádorové bunky, ktoré sú len na baktérie, potom na kvasinku, Candida albicans a tak ďalej. Bolo to mnohoročná práca, ktorej som sa venovala a aj spolupracovala som s rôznymi pracovníkmi a
z akadémie, pretože mnohé vybavenia na škole nebolo vtedy dostatok peňazí. A najťažšie bolo realizovať naše výsledky a preniesť ich do praxe. Takže mali sme plno výsledkov zaujímavých, ktoré by boli aplikovateľné, ale ostali v šuplíku. No a až som teda inými látkami som sa potom zaoberala, na ktoré som dostala granty. Odišla som do dôchodku v pravý čas, asi po 45-ročnej práci na fakulte. A po rokoch ma niekto začal hľadať a zavolal profesorovi Bakošovi, Dušanovi, ktorý bol v tom čase dekanom, a hľadal ma, že či som ja tá, ktorá som publikovala ten článok v Neoplazme. Nadviazal sa kontakt s Američanmi a tak začala spolupráca. Aj chodili sem a aj som im veľmi poradila, čo majú robiť, pretože oni doniesli glukorafanín, to je, z ktorej sa vniká potom sulforafán, ale v prítomnosti enzymu myrozinázy. No a tú myrozinázu tu máme len v nevarenej zelenine. Lebo keď ju varíme, alebo dusíme, aj keby sme boli pri 45 stupňoch Celzia, tak sa vlastne denaturuje, rozloží sa, pretože bielkoviny nevydržia takúto teplotu. A tým pádom oni zistili, že áno, ale dá sa, lebo ak pravidelne konzumujeme brokolicu, karfiol a proste kapustu, tak v črevách začnú rásť také mikroorganizmy, ktoré sú schopné zastúpiť tú myrozinázu a uvoľniť ten sulforafán z tej potraviny. No ale u nás brokolica v tom čase vôbec nebola známa. Nikto ju nejedol. Teraz už ju konzumuje, chvála Bohu, veľa ľudí a pravidelne. U nás bola jedine známa karfiol a kel, a kapusta hlavne. A tá sa aj vo veľkom konzumovala. No a vlastne tým som ich inšpirovala, aj sa mi poďakovali, inšpirovala som ich k tomu, aby vyrobili pre výživový doplnok myrozinázu. A tak vlastne vznikol patent a tento patent teraz každý, kto chce vyrábať sulforafán v kapsulách, tak musí tam pridať aj tú myrozinázu. No a v prvých začiatkoch sa zisťovalo a pacientom na klinické štúdie sa dávali kličky brokolice, pretože ešte vtedy neboli tie kapsule. A zistilo sa, že má ohromné protirakovinové účinky a predovšetkým proti rakovine prostaty, proti rakovine hrubého čreva, proti rakovine prsníka a tým sa vlastne ten sulforafán preslávil. Len keďže, aj keď som už odišla do dôchodku, tak ja som stále pracovala a sledovala literatúru a dodnes ju poctivo sledujem a nadchýňam sa tým, aké úžasné veci tí súčasní vedci odhaľujú. A to platí aj o sulforafane. A sulforafán sa stal jedným z hitov látok, ktoré nám predĺžujú kvalitu života, chránia nás pred chronickými degeneratívnymi chorobami. Totiž pôvodne sa myslelo, že vlastne za to, že sme zdraví, musíme jesť veľa ovocia, zelenín, čo je pravda, ale myslelo sa, že vďaka vitamínom. Ale potom sa robila jedna veľká štúdia, kde sa zúčastnilo 250 000, sa sledovali v veľkej epidemiologickej štúdii
A tam sa zistilo, že nie vitamíny, že niečo v tých rastlinách musí byť, ktoré ešte nejakú inú látku obsahujú, alebo iné látky obsahujú, ktoré nás chránia pred rôznymi chronickými degeneratívnymi chorobami. A tak sa objavili fytonutrienty. Oni sa pôvodne nazývali fytochemikálie, dnes ich nazývame fytonutrienty. A sú to vlastne, sulforafán je nutraceutikum, pretože on nemá výživovú hodnotu, ale má liečebnú hodnotu. Nutraceutikum je z dvoch slov zloženia, a síce nutrition, to je ako živina, a z anglického slova, a pharmacology, druhá časť slova, a takto vzniklo toto zloženie. A názov tohto, a dnes už poznáme celý rad týchto nutraceutík, ale sulforafán je na téme dňa a nie je deň, keby som nenašla novú a novú výskum, novú a novú informáciu. Takže som nesmierne rada, že som bola pri začiatku, pri zrode existencie sulforafánu. Po skončení štúdia v Prírodovedeckej fakulte som sa dostala ako mladá asistentka profesorovi Nemcovi a ten mi dal za úlohu pestovať nádorové bunky, ľudské nádorové bunky. Založila som laboratórium, ktoré neexistovalo s týmto zameraním v Československu, takže to bolo prvé takéto laboratórium. A tam som začala testovať rôzne izotiokianáty a medzi ním bol aj sulforafán. Publikovať sme chceli v zahraničí, v Cancer Research časopise, kde sa takéto práce publikovali, ale vtedy redakcia odmietla s konštatovaním, že izotiokianáty sú jedy, považovali ich za kyanidy. No a tým pádom potom neostalo nám nič iné, teda, ale veľký záujem mal časopis Neoplazma, ktorú vydávala Slovenská akadémia vied, a tam sme uverejnili celú sériu izotiokianátov. No a ako som sa ja dostala k tým izotiokianátom, to môžem konštatovať, že keď človek je v pravý čas na správnom mieste. A to bol môj prípad, ako som hovorila, že som sa zapadla do kolektívu, ktorí už dlhšie sa zaoberali výskumom izotiokianátov, ale toto zameranie nebolo. Antibakteriálne, antifungálne účinky proti parazitom, ale proti teda rakovinovým bunkám, to som mala ako ja pod palcom. No a zaujímavé bolo, že celú sériu vyše 250 izotiokianátov som testovala a mnohé z nich boli účinné, ale najťažší problém bol v tom, ešte na experimenty na zvieratách sa dali robiť, samozrejme v spolupráci s inými pracoviskami, ale potom už to dostať ako povedzme vo forme výživového doplnku do praxe, to bolo nemysliteľné, to bolo veľmi nerealizovateľné. No a tak som aj v priebehu tých rokov, ktoré som tomu venovala, a samozrejme aj iným potom projektom, tak som odišla do dôchodku. A predstavte si, že keď som bola asi 20 rokov v dôchodku, alebo 15, už neviem presne, tak vtedy mi zavolali z Ameriky jeden pán, doktor Kľuvščenko, dostal za úlohu od svojho šéfa, aby zistil, že kto pracoval s tým sulforafánom, či som ja ten autor toho článku. A ja som bola prvý autor, samozrejme, že všetci, ktorí s izotiokianátmi robili, to sme boli kolektív podpísaní pod tento článok.
No a zavolal na fakultu a v tom čase bol dekanom profesor Bakoš Dušan. No a ten potom ma oslovili, že teda by som sa prihlásila a potvrdila, že či som to ja. A oni potvrdili. No a tak začala spolupráca s Američanmi, ktorí vyslali výskumníka, najprv jedného, doktora Ašurta, potom ďalších prišli ešte a chceli, aby sme my tuto začali vyrábať, pestovať brokolicu a testovať teda produkt brokolice. No a zaujímavé bolo to, že oni nemali vtedy ešte tú myrozinázu, o ktorej už možno ste mnohí počuli, že teda tomu, aby sa sulforafán uvoľnil v brokolici, tak potrebuje enzym myrozinázu. Ale tá rastlina ju má, pretože ju má schovanú v cytoplazme. Ale je oddelená ten glukorafanín, z ktorého sa uvoľní a premení potom na sulforafán. Ten je v jednej vakule, teda vo vakulách tých buniek teda brokolice. No a aby sa uvoľnilo, tak treba ju poškodiť. Napríklad pri zbere, alebo keď chystáte obed a nakrájate a spracovávate brokolicu, tak vtedy sa poškodí a zmieša sa sulforafán s tou myrozinázou a vtedy sa uvoľní z toho glukorafaninu sulforafán. No ale sulforafán je veľmi nestabilná látka. To je jeden problém. A druhý problém, že enzym myrozináza, ktorá je teda v tej brokolici, ale keď ju varíme alebo dusíme, tak ju poškodíme, pretože denaturuje, rozloží sa. A sledovala som celý čas stále sledovala osud sulforafanu a jedna skupina vedcov ohromne vyriešila tento problém. A každej kuchárovi to odporúčam, že keď varíte brokolicu, už akýmkoľvek spôsobom pripravíte a servírujete na stôl, tak nezabudnite pokoreniť rozdltenými semiačkami horčičnými. Či už žltými alebo čiernymi, to je jedno, ale horčičné semená obsahujú myrozinázu. A tým pádom vlastne uvoľní sa ten sulforafán, ktorý je tak liečivý. No a čo zaberá, aké účinky má? Postupom času sa zistilo, že má protirakovinové účinky. Najprv sa sledovalo, či zaberá na aké typy nádorov a zistilo sa, že je ohromne účinný na rakoviny prostaty, rakoviny hrubého čreva, rakovinu prsníka. No a postupne potom sa zistili aj ďalšie jeho vynikajúce účinky a dodnes je v pozornosti vedcov a mnohí ho sledujú a zaujímajú sa o jeho zdravotné prosperity. A predstavte si, že patrí už teraz aj medzi látky, ktoré predĺžujú život, ale nie taký život, že pritom ležíme a sme odkázaní na pomoc. Na kvalitný život. Hej. Čiže zdravý život, pretože neznamená, že keď ak starneme, musíme byť aj chorí. Ale to je v našich rukách. Predovšetkým nemôžete sa vyhovárať na genetiku, že to som zdedil. Len 30% chorôb je dedičných. Všetky ostatné máme vo vlastných rukách a závisí od nášho životného štýlu, do ktorého patrí stravovanie, zdravé stravovanie, spôsob vzťahov, medziľudských vzťahov, pozitívnych, všetky negatívne vlastnosti ľudské patria
a škodia jedine nám, nie tomu susedovi, ktorému závidíme alebo ktorého ohovárame, ale nám, pretože nám prekysluje organizmus a mnohé procesy, ktoré prebiehajú v našom tele, sú zhoršené a samozrejme dôležité je aj pohyb a nie len sedieť pri počítači alebo pred televízorom, ale aktívny pohyb je takisto veľmi dôležitý. Či už práca v záhrade, alebo prechádzky. Stačí aj 30-minútové prechádzky. A samozrejme, čím sme, aspoň 5000 krokov a chodiť po schodoch a nie sa voziť výťahom. Otázka je teraz, ako nám pomáha. Tak sulforafán sa zistilo, že má antioxidačné a protizápalové účinky. A to sú dva primárne príčiny všetkých chorôb. Ak máme príliš veľa, ničia nás radikály, oxidačný stres, to znamená, že je príliš veľa radikálov v tele a málo antioxidantov. Predstavte si váhy, že sú vychýlené, že máme príliš veľa radikálov a málo antioxidantov. A toto je v našich rukách. To musíme dostať do rovnováhy. To znamená, ak jeme dostatok zeleniny, ovocia, tak vlastne dodáme dostatok antioxidantov a nemusíme trpieť na oxidačný stres. A čo robí oxidačný stres? Je v podstate 98% chorôb sú zapričinené práve tým oxidačným stresom a zápalom. Počnúť s všetkými degeneratívnymi chorobami, ktoré nemusím vymenovať, dobre ich poznáte, mnohí možno aj na to trpíte. A je to tým, že ste nejedli dostatok zeleniny, surovej, dostatok ovocia. Minimálne pol kila denne treba jesť a nie len mäso. Zistilo sa, že najmä penzisti, seniori, si myslia, že musia jesť veľa mäsa, ale neplatí to len o senioroch slovenských, ale celosvetovo sa zistilo, že seniori jedia aj 3-krát denne mäso, mäsové výrobky. Ničí sa tým mikrobiota čreva, pretože začnú tam prerastať patogénne, hnilobné baktérie a keď človek ide z vecka, tak za ním nikto nemôže ísť, pretože taká aróma za nimi ostáva. A to je následkom toho, že je príliš veľa mäsitej stravy. Vzniknú syrovodík, amoniak a to je to, čo tak vynikajúco vonia. Takže odporúčam, ja kvalifikujem teda ľudí aj podľa toho, že ako je to na tom vecku. Prezrádza sa veľmi veľa o stravovaní. No, mnohí sa ma pýtajú, a čo ešte ten sulforafán robí? No predstavte si, že on nám predlžuje život tým smerom, lebo je senolytická látka. V našom tele už od 20-ky, to neznamená, že v 60-ke, postupne od 20. roku života začnú sa tvoriť, vznikajú odumreté bunky, ktoré stratili schopnosť deliť sa a ostávajú v tele. Pôvodne sa myslelo, že tie odumreté bunky imunitný systém zlikviduje a teda tým pádom odstráni z nášho tela. Ale nie je to tak. Oni sa ostávajú v tele a samozrejme imunita klesá tým stárnutím, počas stárnutia a vrchol toho celého je okolo 60-ky, kedy už máme tých buniek senolytických v každom orgáne nášho tela. A zistilo sa,
že existujú určité látky, ktoré zabraňujú likvidujú tie senolitické látky. Predstavte si misu ovocia, povedzme jahody, teraz bola sezóna jahôd, a jedna začne hniť. A vy ju neodstránite, lebo ste boli v práci a večer prídete unavení, už sa na tú misu nepozriete, ráno ju otvoríte, chcete konzumovať a zistíte, že okolo tej jednej jahody hlinitej je plno ďalších pokazených a všetko môžete vyhadzovať. No a toto sa deje aj s tými senolitickými bunkami. Tie senolitické bunky totiž vylučujú jednu látku a to je senolitická toxická látka, ktorá poškodzuje tie ďalšie a tým pádom sa šíri ochorenie okolo tých buniek a to je vlastne príčina našich chorôb. No a sulforafán patrí medzi jedny z tých antisenolitických látok a okrem nich sú aj samozrejme ďalšie látky, ale on má tú výhodu, napríklad by som bola konkrétna, je tam kvercetín, je tam similarín, je tam extrakty rôznych rastlín a tieto sú najznámejšie a tieto potom pomáhajú spomaliť proces starnutia. A najhoršie je, že vlastne tie senolitické bunky vznikajú tým, že sa skracujú teloméry. Chromozómy, na chromozómoch sú také konce, také čiapočky, predstavte si pletený vrkoč a aby sa nerozplietol, tak dievčatá, ale aj chlapci, ktorí si pletú vrkoče, tak musia dať tam určité buď mašličku alebo gumičku, aby sa nerozplietol. No a telomery majú takú čiapočku. A tieto čiapočky tým, keď sa delia, tie bunky postupne sa skracujú a tým pádom tie senolitické bunky vznikajú. No a medzi také látky, ktoré zabraňujú práve skracovaniu telomér, je karnozín. Toto nevie robiť sulforafán jedine, ale ináč je schopný všetky toxické látky vylúčiť z tela, pôsobí na jeden úžasný gén, volá sa NRF2 gén, ktorý sa nachádza v každej bunke nášho tela, tak si viete predstaviť, aký je dôležitý. A tento gén postupom, ako starneme, tak jeho aktivita klesá. A sulforafán má tú schopnosť, že ho prebudí a aktivizuje a pokračuje v činnosti a tým pádom predĺžuje život a dnes už kvalifikuje sa ako okrem protinádorového účinku, okrem toho, že zabraňuje stukovatení pečene, okrem toho, že chráni nás pred srdcovo-cievnymi ochoreniami, tak patrí aj medzi senolitické omladzujúce látky. No a takýchto látok ale v prírode je samozrejme o mnoho viacej, ako som už spomínala, ale sulforafán má tú výhodu, že on je malá molekula. To je jedna vec. A druhá vec, že je v tuku rozpustná. A naše bunky sú obklopené membránou, ktorá je vlastne dvojvrstva lipidov, tuku. A čiže cez tú tukovú vrstvu ten sulforafán prejde priamo do bunky a tým pádom na ten NRF2 gén pôsobí a na aj na protizápalový gén pôsobí a tým nás chráni. A ešte, čo je navyše, je schopný súčasne podporovať imunitu, imunitné bunky, a to dva typy imunitných buniek. Tých imunitných buniek je celý rad, ale dva typy, a síce jednak NK bunky, to je skratka z anglického slova prirodzený zabijak, to je natural killer cells. A
to je jeden typ buniek a druhý typ buniek T bunky. A tieto vlastne tým, že podporuje ich teda aktivitu, tak vlastne nás chráni pred rôznymi zápalmi, aj pred chorobami, aj infekčnými chorobami a súčasne navodzuje apoptózu, to je tzv. Programovaná smrť, ktorá je veľmi dôležitá pri likvidácii nádorov a vďaka tomu vlastne on likviduje nádory. Si predstavte milióny buniek okolo, ktoré vytvoria nádor v tele, v nejakom orgáne. A teraz vo vnútri začnú tie bunky nádorové zrazu pomaličky samovraždu. Hovoríme tomu tej apoptóze akože bunková samovražda a oni sa zlikvidujú a postupne ten nádor sa zmenšuje. A pritom nemá žiadne, čo je ešte výborné, že nemá žiadne vedľajšie účinky a dokonca tým, že je to taká malá molekula, dostáva sa aj do mozgu. Mnohé látky sa nedostanú do mozgu, pretože nás chráni krvná bariéra, mozgovo-miechová bariéra, ktorá zabraňuje tomu, aby sa hocičo dostalo do toho mozgu, ale sulforafán sa dostane a preto je schopný pôsobiť a pozitívne pôsobiť aj na činnosť mozgu. A zistilo sa, že napríklad pacienti, keď užívali sulforafán, tak nemali depresívne nálady. Ano, že im to ešte okrem toho, že zachraňuje ich používa sa ako suplementárna liečba, ako doplnková liečba pri liečbe rakoviny. Brokolicu môžeme konzumovať pravidelne, aspoň 2-krát do týždňa by sme si ju mali zaradiť, alebo niektoré z tých krížatých rastlín. Ale ideálne je pestovať si kličky brokolice. A to si môžeme za oknom mať krásne záhradku. Čo mňa mrzí, že nepredávajú sa kličky brokolice. Všelijaké kličky sa už predávajú v obchodoch, takže jedine ostáva na nás, aby sme si ich doma pestovali, pretože tam je 100-krát viac tej brokolice ako zdroja sulforafanu, ako v zrelej brokolici. No a ideálne je samozrejme určité množstvo, ale kto už je chorý, alebo odporúčam, kto má v rodine nejakú chorobu, tých degeneratívnych chorôb, tak aspoň preventívne užívať vo forme kapsule sulforafán. A preventívna dávka je 1 kapsula denne. Volá sa to Longevity Booster a to znamená, ako som spomínala, že je to anti-aging, je to teda omladzovací vlastnosti má. A keď je už nejaké, povedzme, mám prechladnutie, alebo mám nejakú chorobu z tých degeneratívnych chorôb, tak minimálne 2 kapsule. Ale nie naraz, ale ráno si dám a večer si dám. Totiž zistilo sa v klinických štúdiách a v farmakokinetických štúdiách sa zistilo, že sulforafán sa v strebe, keď užijete tú kapsulu, ona sa musí dostať cez žalúdok do tenkého čreva, tam sa v strebe, v tenkom čreve a dostáva sa do krvného riečišťa za 20 minút. A pôsobí 20 hodín, je hladina sulforafanu stabilná. Potom človek vylúči von vo forme moču ako odpad. A preto je dôležité, aby tá hladina toho sulforafanu bola celých 24 hodín, takže preto stačí ráno a večer.
nemusí sa tak presne dodržať ten časový odstup ako pri antibiotikách, ale ten časový odstup musí byť. Samozrejme, keď má niekto vyše 70-80 kg, tak by mal užívať 3 kapsule denne, lebo aj ten 40-kilový užíva toľko, tak je to potom nepomer. Netreba sa báť, že by mal nejaké vedľajšie účinky. Ja osobne som roky nepretržite užívala sulforafan a veľmi mi pomáhal. A to je iná téma zase. A veľmi mnohí majú pozitívne účinky na rôzne formy chorôb a dokonca aj také aj svalové nárast zhrubnutia, alebo čo by sa jedine operáciou mohlo odstrániť, tak sulforafan to rieši. No a ja želám každému, aby bol plnej zdraví a kondícií a ako sprievodcu odporúčam teda tento sulforafan. Sulforafan je jedna z najúčinnejších látok so širokým spektrom účinku a som nesmierne poctená, že som mala tú česť a stále mám o tom sulforafane hovoriť a som veľmi rada, že už mnohým veľmi pomohol. Ďalšie informácie o ďalších aspektov nielen sulforafanu nájdete na našej stránke Horax Longevity. Odporúčam, aby ste sledovali náš YouTube kanál, kde sa budeme zaoberať ďalšími piliermi zdravia. A budeme prinášať najnovšie informácie. A stále mám o tom sulforafane hovoriť a som veľmi rada, že už mnohým veľmi pomohol. Ďalšie informácie o ďalších aspektov nielen sulforafanu nájdete na našej stránke Horax Longevity. Odporúčam, aby ste sledovali náš YouTube kanál, kde sa budeme zaoberať ďalšími piliermi zdravia. A budeme prinášať najnovšie informácie.